Tak, posledný. Právomoci bratstva Rytierovcies dnes hradnú pani, dvornú dámu z Pustého hradu, mám právo pasovať za zbrojnoša. Prosím vás pekne, smiech nie je na mieste. Iba tretí človek je pasovaný takýmto spôsobom. Pán riaditeľ, bolo mi povolené pasovať ťa za zbrojnoša bratstva Rytierovcies. Postaňte. Je nám s ťou. A vy, bez úsmevu na tvári, vzdajte hold týmto budúcim rytierom bratstva Rytierovcies. Vždy ochotný pomáhať so srdcom rytiera. Posaďte sa.